Ale veľký prúser je, keď ľudia fajčia a pijú kávu s mliekom. Preto, lebo káva s mliekom zahlieňuje. A teraz to fajčenie vniesie taký ten suchý oheň do plúc a na priedošky. A to, keď sa zmieša s tým hlienom z tej kávy a z mlieka, tak urobí ako keby taký smog, ktorý je veľmi ťažko odstraniteľný. A týmto človek zarába na rakovinu plúc. Takže toto je veľký prúser. Dnes budeme mať veľa tém. Dáme si otázky a odpovede, čiže to bude taký špeciál o zdraví s Hajnalkou. Hajnalka, ahoj. Ahoj, vás vítam. Pripravené máme divácké otázky, takže poďme na to. Škúlenie detí. Škúlenie detí, ako náhle sa vám niečo nezdá, že to dieťa začína škúliť, aj ten najmenší znak, tak treba riešiť potom slinivku, slezinu, pankrás. Preto, lebo pankrás je zodpovedný za svaly. A škúlenie súvisí so svalmi. Áno, je tam očný sval. Tak, ako náhle sa posilní slezina, tak to škúlenie u tých detí prestane. A nemusí ísť nutne to dieťa na tú operáciu, ale naozaj to treba podchytiť včas. A napríklad taká zaujímavá príhoda. Mala som jednu mamičku s dieťaťom a to dieťa škúlilo, bolo objednané na operáciu, ale vieme, ako to tu chodí, tak neoperujú hneď. A ešte mal taký výrastok na očnom viečku. Tak sme to začali riešiť. To dieťa začalo piť ráno nápoj čínskych mudrcov, teplú stravu. To dieťa totálne prešiel na teplú stravu, boli vylúčené mliečne výrobky, také pudingy a tak ďalej. Dokonca aj ovocie, aj surová zelenina bola vylúčená. A kým to dieťa dostal, nie že kým dostal termín, kým sa dieťa dostal do tej nemocnice, už mali operovať, tak to škúlenie prešlo. Prešlo aj to škúlenie a odpadol ten výrastok, čo malo na očnom viečku. Takže dá sa. A bolo to v priebehu veľakých 3 mesiacov. To som sa chcela opýtať na ten časový rámec. Že za 3 mesiace sa to dá vyriešiť. Áno, u malých deti na to reagujú veľmi, veľmi pozitívne a veľmi skoro. Oni ešte nemajú tak zanesený ten organizmus, tak ako my dospelí. Tak naozaj od tej mamičky to bolo veľmi také chválihodné, že ona všetko poctivo dodržiavala. A aj tá mala takú víziu a vôbec sme nechceli riešiť tak, že neísť na tú operáciu. My sme riešili ten výrastok, lebo to povedali lekári, že to teraz nebudú riešiť. Že to až niekedy. Dôležité je to škúlenie a potom niekedy odstránia ten výrastok. No a začali sme riešiť ten výrastok, lebo to tiež súvisí s tou slezinou a to škúlenie prestalo. Výborné. Ďalšia otázka. Mastné vlasy sú z hormonálnej poruchy alebo z nekvalitného šampónu? V prvom rade mastné vlasy súvisia s nekvalitnou stravou. Buď je v organizme vlhko, to znamená, také potraviny sa nachádzajú v tej strave, ktoré zvlhčujú, to znamená veľa surovej zeleniny, surového ovocia, studené, nevarené jedlá. Častokrát ľudia majú na raňajky maslový chlieb so salámou, so šunkou a práve takáto strava spôsobuje vlhkosť. Alebo si dajú koláčik, vianočku s džemikom. Sa smeješ? Asi ti to niečo hovorí, dobre. Tak takáto strava spôsobuje vlhkosť. A potom sa rýchlo mastia vlasy. V tomto prípade treba si dať ráno nalačenú nápoj čínskych mudrcov, ktorá výborne odvádza tú prebytočnú vlhkosť. Teplé raňajky. Ak máte dobrý žlčník, kľudne si dajte vajíčka, a to je jedno, či na mäkko, alebo práženicu, to je úplne jedno. Vajíčka sú veľmi výživné na obličky, oni vyživujú obličkovú esenciu. Potom môžu to byť kaše, cez zimu to môže byť ovsená kaša. Ovoc je ale taká najohnivejšia obilovina, tak cez leto ovoc nahradíme buď pšenom, alebo ryžou, alebo pohánkou. Tak, alebo môžu byť aj polievky na raňajky, úplne kľudne, niekto to má aj rád. Takéto výživné raňajky. A
treba troška obmedziť tie mliečne výrobky živočíšneho pôvodu. To znamená, nedajte si jogurt, ale dajte si ten jogurt do jedla. Ešte jedna taká zaujímavosť. Strukoviny nemiešajte s mliečnými výrobkami živočíšneho pôvodu, preto lebo zaťažujú obličky a takisto mäso a mliečne výrobky živočíšneho pôvodu nejdú k sebe, lebo tiež zaťažujú nielen trávenie, ale aj obličky. Či sme práve vylúčili na raňajky fazulovú polievku. Môžeme, prečo? Fazulová polievka môže byť. Však nemusí strukovina byť s mliekom, so smotanou. Ale môže byť so zeleninou. Ja som myslela takú tú klasickú, vieš, takú tú našu klasiku, ktorú máme ešte aj s chlebom. Potom môže tam byť vlhko a teplo. Vlhko a teplo môže byť napríklad, keď v strave máme také korenistné, pikantné jedlá a tiež je tam nadmerná konzumácia mliečných výrobkov živočíšneho pôvodu, ale do toho ešte prídu emócie. To znamená, že ten človek je taký nervóznejší, prkejší, taký troška emocionálne, taký nie labilnejší, ale taký nevyrovnaná kvôpka. Takže tá vlhkosť sa zohreje a v tom prípade tiež treba tie teplé raňajky, pred raňajkami nápoj čínskych mudrcov a počas dňa treba piť odvar zo šišáku bajkalského a to tak, že jednu takú kopcovitú polievkovú lyžicu zalejeme s litrom studenej vody, necháme odstať takých 10 minút a potom 40 minút varíme. Buď v skle, vo varnom skle, alebo v smaltovej nádobe. Preto, lebo šišák bajkalský koreň by nemal prísť do kontaktu s kovom, precedíme cez umelohmotné sitko a polovičku z tej dávky získame zhruba pol litra čistého toho odvaru a polovičku vypijeme do obeda, polovičku po obede na podvečer. Dokonca zlepší sa aj spánok. Krásne odvedie tú horúcu vlhkosť odvedie močením von, tak sa nečudujte, keď budete chodiť viac cikať. Je to normálne, preto, lebo tá vlhkosť musí byť odvedená z tela a odvádzať sa väčšinou močením. Potom ešte môže sa stať, že je veľa hlienov v tele a to sa prejavuje napríklad aj s tlakom na hrudi, s ťažkými končatinami, tupou bolesťou hlavy, u žien gynekologickými výtokmi. A vtedy tiež ten nápoj mudrcov, tiež ten šišák. A treba potom ešte také špeciálne bylinky, ktoré odvádzajú, rozpúšťajú túto hlienovitú hmotu a aj tú vlhkosť v dráhe žlčníka a pečene, lebo tam sa najčastejšie objavuje. A v tomto prípade ešte by som povedala, že treba zaradiť kvalitný olivový olej do jedálnička. Samozrejme, nemá sa ten olivový olej konzumovať samotný, ale napríklad do jedla. Uvarte suchú rýžu a do tej suchej rýže môžete zamiešať kvalitný olivový olej. Napríklad. Alebo do hotovej polievky pridáte na konci olivový olej. Čiže podstatná je kvalitná a zdravá strava. Ale keď už sú tie vlasy masné, tak ich potrebujeme umyť. Aké šampóny sú najlepšie? Asi určite prírodné, alebo na prírodnej báze, ale z ktorých bylín, povedzme, by si odporúčila používať šampón pri masných vlasoch? Zo žihlavy, z harmančeka, to je taká klasika. Čiže nič také špeciálne v podstate. Nič také špeciálne. Dobre, to bolo k masným vlasom. Ideme ďalej. Haluxy. Môžu byť spôsobené z vysokých topánok? Nie. Telo nám vždy dáva najavo, keď niečo nie je v poriadku. Telo s nami komunikuje. To, že my si to nevieme vysvetliť, na čo nás telo upozorňuje, to je druhá vec, lebo nás to neučili, nevieme a tak ďalej. A haluxy poukazujú na to, že je problém so štítnou žľazou. Treba riešiť štítnu žľazu. A neviem konkrétne, aký je tam problém, lebo my tú štítnu žľazu rozoberieme na drobné, to je na taký možno samostatný podcast, takže
vnímame z viacerých príčin. Nie sú len také 3-4 základné príčiny, ako v tej západnej medicíne. Takže nemáme, že znížená činnosť štítnej žľazy napríklad môže byť zo 4 príčin, takisto aj zvýšená. Takisto rozoberáme autoimunitné ochorenie štítnej žľazy. Tak z tých príčin môže byť niekoľko, ale v skratke telo dáva najavo, že niečo nie je v poriadku s tou štítnou žľazou. Dobre, ale keď už máme halux, ako sa ho vieme zbaviť? Či tam je už iba operácia? Sú určité cviky, pokiaľ tá kostička nie je až tak vysunutá, ten palec nie je až tak vysunutý, tak sú tam také cviky, s ktorými sa to dá ako naspäť nasunúť. Je to troška bolestivejšie, ale treba to cvičiť každý deň. Ideálne 2-krát za deň. Plus sa musí zriešiť aj znútra, to znamená odstrániť tá príčina, nájsť tú príčinu, že konkrétne čo s tou štítnou žľazou je, urobiť nápravu plus cvičenie a dá sa. Keď je to už ale v takomto pokročilom štádiu, tak treba operácia a potom zas odstrániť tú príčinu. Preto, lebo napríklad ja mám jednu klientku, ktorá bola na operácii a pekne krásne sa jej to objavilo znova. Čiže dá sa to zopakovať, keď sa neodstráni príčina. Presne tak. Suché oči. Pomôžu očné kvapky? Alebo sú riešením teda očné kvapky? Nie je to riešenie. Suché oči. Vývodom pečene sú oči. Tak keď oči sú suché, to znamená, že pečeň nemá dostatok krvi. Pečeň je zásobáreň krvi. Pečeň ako hromadí krv. To znamená, keď robíme voľakú tú činnosť, tak vypustí tú krv a keď spíme, tak stiahne a uskladní ich u seba. A keď nemá dostatok výživy, to znamená, že nemáme tú správnu životosprávu, lebo nemáme dostatok kvalitnej krvi. Áno, lebo vy môžete mať podľa západnej medicíny hemoglobín v poriadku, ale podľa tej východnej medicíny tá krv je nekvalitná. A telo to vyhodnotí, že nemá dostatok krvi. A nebude zásobovať v prvom rade mikrocievy, preto lebo potrebuje zásobovať napríklad väčšie orgány. Tak tam už nemá navyše, tak tam nepošle. Tak odflákne si to, nedá tam. Lebo má málo, tak snaží sa, aby ostatné orgány, také tie životne dôležité orgány volajak fungovali, tak pošle tam krv. Tak treba vyživiť pečeň a homeopaticky môžeme si zvoliť pečeň, napríklad kuráciu zajačiu z morky. Nešla by som do tej telacej a hovedzej, preto, lebo ono to je troška také ohnivejšieho charakteru, povahy. A môže to byť ťažké v tomto prípade, v prípade nedostatku, ale niečo také jemnejšie ako morčacia pečeň, kurácia. Potom kustovnica čínska výborne doplňuje krv do pečene. A takisto aj čaj z jedlej chryzantény nie len, že vyživuje pečeň, ale rozjasňuje oči. Ešte k tej kustovnici, ona sa predáva aj sušená. Áno. Môže sa jesť aj sušená, nahradí nám to ten čaj? Samozrejme, môže sa to pridávať do polievky, do vývarov. A ešte by ma zaujímalo, keď už mám suché oči. Dobre, musím riešiť krv a tak ďalej, ale aká je prvá pomoc, keď ich mám suché? Keď vravíš, že suché kvapky na suché oko nie sú riešením teda, ako si viem pomôcť tak akútne? Ja si myslím, že telo dokáže reagovať na toto veľmi promptne. Čiže to zabezpečí samo. Zabezpečí si to samo. Naozaj, že nestačí, niekto mi povie, že ja mám vývar každý deň, to je málo. To znamená, že takúto tú viazanú tekutinu, ako sú výživné čaje a polievky, v tomto prípade musí byť minimálne tých 7,5 deci až liter. Takže veľa. Aspoň tie 3 taniere denne. Suché oči? Alebo 3 poháre, áno. Takže to boli suché oči. Sú chudí ľudia zdravší? Ja by som to nepovedala, lebo naozaj sú typy ľudí, ktorí môžu jesť veľa a sú chudí, takže nesúvisí to s tým jedením. Áno. Lebo ja mám tiež kamarátku, ktorá je chudučka a tá napríklad na raňajky zje 4 krajce chleba, ja neviem koľko šunky a tak ďalej, ale neznamená, že je zdravšia. Preto, lebo má nadmerný oheň. A nadmerný oheň znamená aj to, že spaluje a spaluje dopredu, ale spaluje aj tú energiu. Ale teraz neznamená, že teraz tuční ľudia sú zdravší.
Ale je viac konštitučných typov a je ideálne, keď vieme, aký sme my konštitučný typ a tú stravu nastavíme presne podľa konštitučného typu. To znamená, keď je niekto typ vlhký, tak treba ako sa zbavovať tej vlhkosti, treba tú stravu nastaviť tak, aby telo odvádzalo tú nadbytočnú vlhkosť. To je napríklad takýto, že chudý a taký ten ohnivý, yangový, tak treba zvlhčovať. Treba zistiť aj tú nadváhu, z čoho je tá nadváha, či je z nedostatku obličkovej energie, yangovej energie, alebo je to zo sleziny, že slezina nestíha spracovať potraviny a tak ďalej. Vždy treba zistiť tú príčinu a treba na tom pracovať a tú stravu sa prispôsobiť podľa konštitučného typu. Ale to sa možno opäť raz vraciame k tej štítnej žľaze, lebo aj tá spôsobuje, že sú ľudia chudí a vedia byť aj pevnejší. Ja by som tú štítnu žľazu odtiaľ vynechala, preto, lebo keď štítna žľaza nefunguje dobre, tak tam môže byť na príčine pečeň, obličky alebo slezina. Takže treba vždy tú hlavnú príčinu odstrániť. Áno, nie dôsledok, ale príčinu. Presne tak. Otužovanie. Odporúčaš, neodporúčaš? To je tiež taký trend posledných rokov. Áno, a ja to veľmi neodporúčam. Respektívne otužovanie by mali robiť ľudia, ktorí naozaj majú dobrú imunitu, paradoxne. A sú aj ženy, ktoré sú také ohnivé, také, že majú veľa energie, veľa vládzu, nervóznejšie, majú naozaj prebytok tej energie, ale týka sa to aj tých chlapov, tak áno, pre nich to otužovanie je v poriadku. Ale potom sú tu ľudia, ktorí majú slabú imunitu a oni si myslia, že s tým otužovaním tú energiu navýšia. A nie je to pravda. Preto, lebo môžu mať slabšiu buď slezinu alebo obličky a s tým otužovaním ešte vnesú do svojho tela chlad. Ja poviem taký príklad, že poznám človeka, ktorý naozaj je športovec, má aj dobrú výdrž, všetko, a otužoval 2 týždne. A pol roka má zdravotné problémy. Naozaj má slabšiu imunitu, nervóznejší je, nevládze toľko, hľadá tú príčinu, ešte nie je pripravený na to, aby to riešil takýmto prirodzeným spôsobom, ale možno príde ten čas, že keď povie, že dobre, tak idem to riešiť s tou stravou alebo s niečím iným. Takže naozaj prvne začnete otužovať, tak sa s niekým poradte, že či to otužovanie je pre vás hodné alebo nie. A čo taká sprcha? Hovorí sa, že je striedanie teplej a studenej vody, že pomáha na imunitu, keď už človek teda nechce alebo nevie vliesť do toho studeného jazera. To je o niečo lepšie, preto lebo sa prekrvia jednotlivé orgány, prekrví sa telo, takže to je to lepšie. Fajčenie. No, fajčenie. Záleží. Vieme s ním seknúť? Záleží na tom, že koľko ten človek vyfajčí. Napríklad, ja mám kamarátku, lekárku, ktorá doštuduje takéto veci, ona nefajčí a povedala, že no, ja si začnem fajčiť, že také 2 cigarety denne posilňujú plúca. Preto, lebo učia toho človeka správne dýchať. My častokrát a vo väčšine prípadov nesprávne dýcháme. A práve to fajčenie pomáha pri dýchaní. Človek si to volá, nacvičí to dýchanie, tie dýchacie cviky cez to fajčenie a áno, v tom prípade je to fajčenie prospešné. Samozrejme, už keď niekto vyfajčí, 10 a viac cigariet denne, tak je to škodlivé. Človek, ktorý fajčí a má z toho dobrý pocit, tak väčšinou títo ľudia majú v poriadku plúca. Teraz nie je to dobrý vzor, ale ja mám susedu, ktorá fajčí a ona má z toho také potešenie a akorát teraz bola na rentgene plúc, nemá nič na plúcach. Ale veľký prúser je, keď ľudia fajčia a pijú kávu s mliekom. Preto, lebo káva s mliekom zahlieňuje. A teraz to fajčenie vniesie taký ten suchý oheň do plúc a na priedošky. A to, keď sa zmieša s tým hlienom z tej kávy a z mlieka, tak urobí ako keby taký smog, ktorý je veľmi ťažko odstraniteľný.
a týmto človek zarába na rakovinu plúc. Takže toto je veľký prúser. A ako vieme prestať s fajčaním? Vieme ten návyk, lebo ľudia asi častokrát fajčia aj preto, že ich to, ja neviem, upokojuje ich to, alebo čokoľvek. Vieme tú cigaretu nejako, neviem, začať nahrádzať napríklad čajmi alebo niečím? Existuje niečo, čo to dokáže... Existuje, dokonca je na to prístroj. Ja sama som tomu neverila. Neverila som tomu, biorezonančný prístroj BICOM ja mám ten prístroj doma a ja som to brala s rezervou, že naozaj ten človek sa odnaučí len s tým programom. To znamená, že príde ten človek, musí vyfajčiť polovičku cigarety, polovička cigarety sa dá do toho prístroja, sadne si, napojí sa ten človek na také kábliky a jednoducho ten prístroj vysiela určitú tú rezonanciu a ten človek dostáva také impulzy a zrazu tá cigareta mu prestane chutiť. Ja som tomu neverila. Ja som mala takýchto ľudí a som presvedčila, že to funguje. Ale inak funguje to aj s tým alkoholom. Tomu som tiež neverila. Tak brala som to z rezervou, lebo prišiel za mnou taký manželský pár a už keď som pozerala na toho pána, na prvé sedenie neprišli, lebo pán sa opil. To si im dala to sedenie o 8 večer? Ráno a stihol. Hneď z rána. Možno mal ešte dobeh z večera. No a na druhé sedenie, ako prišli a musel vypiť to svoje obľúbený nápoj. Bola to, tuším, vodka, biely alkohol to bol, neviem. Tak musel si dať taký pol štamperlíka. Hovorím, Ježišmaria, no toto, ako to dopadne. Neverila som tomu, lebo však keď človek začne ráno, tak väčšinou už potom chytí tú slinu a pokračuje do večera, keď je taký ťažký alkoholík. A naozaj on bol taký vychudnutý, taký vyslovene taký alkoholický typ už. No a už prešiel rok a ešte nepije. Tak... Ale ja tiež niekedy sa pozerám len na to, že ako to funguje, že ako to dokáže človeka zmeniť, naozaj ako ten prístroj vie pracovať s tým človekom, že ten človek nedostane chuť na tú cigaretu alebo na ten alkohol. Ale samozrejme človek musí byť o tom presvedčený, že to chce urobiť. Lebo napríklad tá moja suseda, ona povie, že jej fajčenie robí dobre a ona má z toho požitok, ju nenahovorím, aby si tam sadla. To nemá význam. Ale tento človek chcel prestať. Áno. Jednoducho ten prístroj k tomu dopomohol. Takisto aj ten človek, ktorý prišiel, že chce prestať fajčiť, tak mal, že áno, chcem prestať fajčiť. A to už veľmi pozitívne, že po tej terapii ten človek nemá chuť na tú cigaretu. To je veľmi dôležité, lebo keď človek má chuť na to a ide presvedčiť sám seba, tak to nie je dobré. Takže, ak máte záujem prestať fajčiť alebo piť, určite sa ozvite Hajnalke, rada vám s tým pomôže. A toto bola vlastne naša prvá časť otázok a odpovedí. Ja verím, že si ho ešte zopakujeme. A aj tento špeciál si môžete pozrieť a vypočuť na YouTube, ale tiež na všetkých podcastových platformách. Prajem vám pekný deň. Ahojte, teším sa na vás na budúce.